Prajeme deťom Božie požehnání do ich besídky. A ja som veľmi vďačný, že sa tu dnes môžem nachádzať s vami a znovu sa k vám prihovorím touto starobylou rečou, ktorou sa kedysi mluvilo niekde kolem, ale snad jej ešte rozumíte. Ale ja už to tak ohýbam trošku čechoslovensky a potom z toho vzniknú také divné slová. Doma sa niekedy zeptám manželky, že môžu ti řeknout? Co je to řeknout? Super, tak som ďačný, že tu môžem s vami dnes tráviť nejaký čas a ja som tento týždeň veľa premýšľal nad otázkou toho, ako veľa toho vieme ako ľudia o Bohu. A premýšľal som nad tým, že máme celú Bibliu, máme všetky tie knihy, máme obrovské množstvo informácií, máme nejaké tie skúsenosti a stále mi napadlo to, že to, čo vieme o Bohu a to, koľko toho vieme o Bohu, je asi vždy veľmi maličká časť toho, aký Boh je v skutočnosti. Je to tak? Že napriek tomu, že máme Biblii, tak Boh je o mnoho väčší než Biblia. Boh je o mnoho väčší než to, čo tam máme. A ako veriaci ľudia máme nejaké to ponietie o tom, aký je Boh, ale vieme toho dosť málo, ale dostatočne na to, aby sme si nejaký obraz utvorili. A v tej kresťanskej viere nám nezostáva nič iné, než sa snažiť poznávať Boha, túžiť potom, aby sme poznávali Boha v tých osobných skúsenostiach. A ja neviem ako vy, ale ja milujem skúsenosti, alebo tie momenty, kedy vnímam, že tak toto bol Boh. Že toto mohol urobiť len Pán Boh. A my ho potrebujeme, to nie je len náš vymysel, že ho potrebujeme zažívať, stretávať a poznávať, ale to je niečo, čo nám hovorí Biblia. Aby sme stretávali Boha, aby sme s ním boli, aby sme s ním trávili čas. A o tom budem dnes trošku rozprávať, ale v tom všetkom sa mi vynárajú nové otázky. Ako vôbec môžeme stretnúť Boha ako veriaci ľudia? Ako vôbec môžeme prísť k tomu, že dokonalý, vzdialený, majestátny Boh sa zrazu k nám skloní a my ho stretneme. A zažijeme ho a on k nám prehovorí. A to ešte by šlo, ale že my si to uvedomíme. Pretože ani tak nie je problém v tom, že by Boh k nám nemluvil, problém je v tom, že si to neuvedomujeme. A mňa od malička fascinuje jeden obraz, odkedy som to nejako ako tak vnímal, jeden z najznámejších obrazov na svete. Môžeme to pustiť, je to strop Sixtínskej kaplnky vo Vatikáne, teraz ste ho možno videli posledných pár dní, kde Michelangelo v rokoch 1508 až 1512 namaloval v jednej časti stropu ten známy obraz s názvom Stvorenie Adama. Poznáte ten obraz však? Je to veľmi známy obraz. A mňa na ňom úplne fascinuje to, že keď si to všimnete, tak jasne, že nemáme si zobrazovať Pána Boha, ale už keď to Michelangelo urobil, tak pre mňa je to ako to on vnímal. Hej, a to jeho vnímanie. Všimnite si, že ako sa tam Pán Boh načahuje k Adamovi všetkou silou, sa ho chce dotknúť a byť mu blízko. A všimnite si, čo robí Adam. Hej. Leží tam ako na gauči pred telkou. A ak môžeme dať ďalší obrázok, taký slušnejší, tak všimnite si, že stačí mu vystrieť prst. Hej, že stačí mu natiahnuť prst a dotkne sa Boha. A mňa to vždy fascinovalo v tom, že ako keby nám Michelangelo chcel naznačiť, že Boh je tak blízko, že nám niekedy stačí len vystrieť prst. No ale necháme Michelangela, hej, ninja korytnačky, myslím, že jeden z nich sa volá Michelangelo. A čo hovorí Bible? Žalmy 119, Žalm 34. O Hospodine, ty si blízky, všechny tvoje příkazy sú pravda. Žalm 34 hovorí, blízky je Hospodin, je Bůh tým, co sú skrúšeného srdce a pomáha tým, čo sú ubitého ducha. Blízky je Boh, blízky je Bůh. A na mnoha stránkach nám Biblia ukazuje, že Boh je blízko. A keď si zoberieme, že aké povzbudenie alebo aké slovné spojenie v Biblii je najčastejšie, tak není to, že dávajte desítky, ani to není, že Boh nás miluje, ale je to, že ja som s vami. Neopustím vás, nebojte sa. Jo? Proste niečo, čo nám naznačuje to, že Boh je blízko. A tá realita Bible je, že Boh má obrovskú veľkú touhu prebývať s bytostiami, ktoré stvoril. Čiže s nami. A že nikdy nás od neho nedelí prekážka, ktorá je neviem ako veľká. Ten hriech medzi nami a medzi Bohom, ten náš hriech spôsobil, že tá prekážka je veľká, ale ani toho najväčšieho hriešnika, to je niečo, čo veríme, že ani toho najväčšieho hriešnika na tomto svete nedelí od Boha
nič viac než jedna modlitba pokáni, že? Však tak ďaleko je Boh od človeka. A nielen, že nás od neho nedelí veľká vzdálenosť, ale on sa zjavuje a komunikuje s človekom. Všimnite si, že aké spôsoby si Boh používal v Biblii. A mňa úplne fascinuje to, keď si Boh použil toho oslíka, jo? Hýkajúceho osla, ako je v tom príbehu o Balámovi. Boh mluvil k človeku cez ten hořící ker. Posiela správy cez bouřky, cez dúhu na oblohe, cez zemetrasenia, cez sny. Šepká pokojným tichým hlasom Eliášovi vo vetre, v tichučkom vetríku. A jasné, že dnes asi zjavuje sa prst na stenu, na zeď a píše. To by som nechcel zažiť. To by som sa zľakol. Ale dnes sa asi takéto veci nedejú. Dúfam, že sa vám nezjavuje Boží prst v obýváku. Ak áno, chcem tam byť. Ale Boh dnes rozpráva cez úplne bežné veci v našom živote. Neviem ako vy, ale ja keď som si spísal zoznam svojich 5 vecí, cez ktoré Boh ku mne najviac hovorí, tak sú to ľudia okolo mňa, spoločné rozhovory, čítanie kníh, ktoré sú o ňom, príroda, šport a hudba. To sú úplne jednoduché veci. No, nie sú jednoduché. Hej, Steven, to krásne tu hráte. Není to jednoduché, je to zložité, ale je to krásne. Hej. Boh k nám hovorí, keď si v práci. Keď ten nudný projekt píšeš v práci, keď, ja neviem, či chodíte chytať ryby, jo, alebo keď ste v prírode, keď sedíte v kostole, dúfam, že Boh k vám hovorí, keď sa hráte s deťmi doma. No ale pri tom všetkom, ako o tom krásne hovorím, lebo je to krásne, tak je tu jeden zjavný problém, o ktorom budeme dnes hovoriť. Ak toto všetko Boh robí a chce, prečo máme teda ten tak veľký problém Boha vidieť, cítiť a prežívať? A počuť v našom vlastnom živote? Prečo ho neustále, neviem ako vy, ja ho neprežívam neustále. Sú dni, kedy ho niekedy neprežívam. Prečo ho stále necítim vo svojej blízkosti? Prečo sú niekedy dni, kedy necítim jeho lásku, kedy ho nepočujem? A môžem si čítať Bibliu a mám pocit, že ho nepočujem. Niekedy Boha počujeme raz za pár dní, niekedy raz za týždeň, možno niekto jednou za mesiac bude cítiť jeho blízkosť. A nás to trápi, lebo by sme chceli, aby to bolo nejak inak. No ja by som vám chcel prečítať jeden príbeh z Biblie, z knihy Genesis. Budem ho čítať z projektoru. Minulo som kázal v ukrajinskom zbore po česky, čo už samo o sebe je divné. A poprosil som, aby mi tam dali preklad, aby mi tam dali text v češtine. A oni vyťahli kronickú Bibliu, alebo teda nejakú králickou. A ja som mal pocit, že alebo to nejaká Biblia z roku 1500, neviem koľko. A ja som nerozumel slovo. Som sa to snažil, som to čítal z toho, ale prečítam vám to dnes, tento text. Je to starozákonný príbeh o Jákobovi. Jákob vyšiel z Beršeby a šel do Charánu. Dorazil na jedno místo a přenocoval tam, neboť slunce již zapadlo. Vzal jeden z kamenů, ktoré na tom míste byli, postavil jej v hlavách a na tom míste ulehl. Měl sen. Hle, na zemi stojí žebřík, jehož vrchol dosahuje k nebesům a po něm vystupují a sestupují poslové Boží. Nad ním stojí Hospodin a praví, ja jsem Hospodin, Bůh tvého otce Abrama a Bůh Izáku. Zemi, na níž ležíš, dám tobě a tvému potomstvu. Tvého potomstva bude jako prachu země, rozmůžeš se na západ i na východ, na sever i na jih. V tobě a ve tvém potomku dojdou požehnání všechny čeledi země. Hle, já jsem s tebou, budu tě střežit všude, kam půjdeš a zase tě přivedu do této země. Nikdy tě neopustím, ale učiním, co jsem ti slíbil. Tu procitl Jákob ze spánku a zvolal, jistě je na tomto místě Hospodin a já jsem to nevěděl. Bál se a řekl, jakou bázeň vzbuzuje toto místo, není to nic jiného než dům Boží, je to brána nebeská. Za časného jitra vzal Jákob kámen, který měl v hlavách, postavil jej jako posvátný sloup, z vrchu jej polil olejem. Tomu místu dal jméno Bétel, to je dům Boží. Původně se to město jmenovalo Luz. Jákob se tu zavázal slibem, bude-li Bůh se mnou, bude-li mě střežit na cestě, na níž jsem se vydal, dá-li mi chléb k jídlu a šat k odívání. A navrátím-li se v pokoji do domu svého otce, bude mi Hospodin Bohem. Tento kámen, který jsem postavil jako posvátný sloup, stane se domem Božím a ze všeho, co mi dáš, odvedu ti poctivě desátky. Nebudeme mluvit o desátcích, ale všimte si tento príbeh. Jákob, my ho máme ako jedného z biblických hrdinov. On v tomto momente to ešte vôbec nebol nejaký duchovný velikán. Nemal na to povahu ani charakter. Jeho otec ho
takmer až nemal rád, respektíve ho až tak nezaujímal. Jákob bol takový domaset, maminky majú radi takových synov, je to taký pomáhal maminke, my to na Slovensku hovoríme, že mamičkina sukňa, pretože sa stále točí okolo sukne svojej mamy. A jeho brat Ezau bol lovec, odvážny, takže vieme, čo sa tam stalo, že teda Jákob ukradol Ezauvovi prvorodenstvo a musel utécť. A ja trošku to predbieham, ale čítame, že sa zastavil na nejakom míste. Na konci máme napísané, jak sa menovalo to mesto, ktoré bolo blízko. Ale toto miesto, na ktorom sa Jákob zastavil, čítame, že sa zastavil na nejakém míste. Doslovne tam je napísané nejakém. Keď Biblia hovorí o nejakom míste, v Biblii ešte aj studne mali meno. Ešte aj skály mali meno. Keď čítame, že je to nejaké místo, tak je to úplne najbezvýznamnejšie místo, aké existovalo asi v celej Biblii. Neviem, aké miesto máte v Českej republike, ktoré je absolútne bezvýznamné. Nepovedzte, že Brno alebo niečo iné. Ale, to už som sa naučil české vtipy, pražské. Čiže Bible dáva mena ešte jaskyniam, skalám a nejaké místo znamená, že to bolo úplne bezvýznamné místo. Jákob bol úplne bezvýznamný v tej dobe, mal otca známeho, to je tak všetko. Bol závislý na svojej matke, nenávidený svým bratrem, bol lhář v očích svojho otca a to po právu. Ale čteme, že mal sen. Videl to je to zložité slovo žebřík v češtine, ktorý siahal až po nebo a Boží anjeli zostupovali dolu a nahoru po tom rebríku. A Boh mu na tom mieste dal ten odkaz, ktorý sme čítali, to zasľúbenie. Boh dal Jakobovi toto zasľúbenie a presvedčil ho o tom, že je tam prítomný a spôsobom, akým by každý z nás chcel. Všimnite si, že tie Jakobove slová, a tam sa chcem zastaviť, ktoré vyriekol po tomto sne. Jakob videl ako anjeli, Boží služobníci. Keď v Biblii čítame o anjelovi, tak to bol samotný posol Boží a veľmi často vieme o tom, že sám Boh bol v anjeloch, ktorý teda v tej podobe. A čítame, ako idú nahoru, dolu po tom rebríku a Jakob sa zbudil a hovorí, že Bůh je tady a ja som o tom nevedel. A mňa to strašne fascinuje, lebo to je stav, v ktorom sa všetci nachádzame. Boh je tady, teraz, v tomto momente, a my o tom nie, že nevíme, ale ak si to neuvedomujeme. Že ako si sa, rovnako ako Jákob a my, dívame na niečo iné. A je veľmi zjavné z Bible, z mnohých príbehov, že Bůh dokáže byť niekde, pretože je všade prítomný, samozrejme, a lidé si ho vôbec nemusí všimnúť. To neznamená, že Bůh tam není. Boh môže mluviť, ale my si ho nemusíme vôbec všimnúť. A Jakob si to uvedomil a všimte si, ako pomenoval to miesto. Zrazu už to nebylo bezvýznamné místo, už to byl Bétel. Boží dom, miesto, kde je Boh prítomný, kde Boh bydlí. Už to bolo miesto, kde bol Boh prítomný. Mňa ale fascinuje na tom príbehu ešte aj ten rebrík. Anjeli chodia hore dolu a ukazuje nám to na to, že to nie je o tom, že človek musí vyliesť po rebríku niekde vysoko, aby sa dostal k Bohu, že musíme ísť niekde do Jeruzalema teraz, aby sme sa mohli kláňať Bohu, ale že Boh sám zostupuje k človeku tak blízko, ako je to len možné, nie my k nemu, ale on prichádza Boh do našej reality. A to je to, o čom dnes hovoríme, že Boh s týmto neprestal. Boh prichádza k človeku, neustále podniká tie cesty po tom rebríku hore a dole a nedelá to jenom na špeciálnych miestach. Boh nezostupuje len do tej Sixtínskej kaplnky, keď tam je raz za neviem koľko rokov tá konkláve, ani nechodí iba do protestantských zhromaždení niekde v Kórei alebo v USA, kde ich je 20 000, alebo nechodí iba do pochodní v nedeľu o 16:30, ale Boh prichádza k človeku na nejakých místach. Na absolútne bezvýznamných z nášho pohľadu miestach, ako je metro, ako je váš obývák, to není bezvýznamné, hej, ale vaša posteľ, vaša práce, vaša škola, do výrobnej haly, tam, kde pracuješ, v továrni alebo vo fabrike, do nemocničného pokoje, tam, kde ležíme. A Boh vstupuje do našej dovolené, do nášho školského roku, pretože Boh nás cez tohto Jakobovho príbehu naučiť, že akékoľvek miesto v tvojom živote sa môže stať Betelem. Miestem, kde bydlí Bůh. A
všimnite si, že to je proces na celý život. A ja nehovorím o tom, že od tohto momentu dnes sa všetci zmeníme. Chcem ešte sa pozrieť na Jákoba. Jákob je príkladom toho, že je to proces, ktorý trvá celý život. O pár kapitol neskôr, vieme o tom, alebo možno niektorí poznáte, ako ten príbeh s Ezávom končí. V prvom rade Jákob sa nezmenil okamžite. To, že stretol Boha, neznamená, že z neho sa zrazu stal úžasný človek. Vidíme, že mal ešte veľké nedostatky, ale neskôr, po niekoľkých rokoch sa Jákob rozhodol usmíriť sa svým bratrem, s Ezávem. A vieme, že nebol to veľmi dobrý vzťah a Jákob sa trošku bál a poslal svojmu bratrovi úžasné dary, dobytok, nejaké úplatky, aby brácha sa akože nezlobil, keď sa stretnú. Lebo nevedel, či ho nezabije jeho vlastný brat. A po 2 desaťročiach, 20 let to trvalo, 20 let sa nevideli a zrazu čítame, že sa uvideli a Ezau sa rozbehol oproti svojmu bratrovi, Jákobovi, nie s nožem v ruce, ale chcel ho objať. Objal ho, padol mu okolo krku a všimnite si, čo povedal Jákob. Jákob povedal, že když som sa díval na tvoji tvář, ako by som videl tvár Boží. Ten istý Jákob, ktorý si tam spinkal a nevidel a proste videl ten sen a wow, tady je Bůh a ja som to ani nevedel, zrazu dokáže vidieť Boha ve tváři svého bratra. Že sa to učil. 20 let sa to učil. No a tu sú aj otázky pre nás všetkých potom. Prečo túto Boží prítomnosť niekedy pociťujeme a niekedy nie? Stalo sa vám už niekedy, že ste boli v takomto zhromaždení aj u vás v pochodni a nádherné piesne tu boli a vy ste videli, ako tu niekto chváli Boha a proste zažíva Božiu prítomnosť a vy ste, že že nejako to tu dnes necítim. Ako je možné, že jeden človek zrazu cíti Božiu prítomnosť na tom istom mieste a druhý človek to necíti? Ak je Boh naozaj tak blízko, že stačí vystrieť prst, prečo aj keď sa tak strašne snažíme, tak sa nič nedieje? A ja vám chcem ukázať niekoľko fotiek z jednej detskej knihy, ktorú sme kúpili našim chlapcom pár rokov dozadu, ešte Damian, keď bol iba. Je to kniha pre deti, ktorá sa volá Kde je Valdo? A táto kniha sa zábavnou formou snaží deti naučiť uvedomovať si a všímať si to, čo sa okolo nich deje, aby sa naučili všímať si veci a krásu vo svete. A aj na miestach, kde by to nečakali. No a kniha má jednu jedinú myšlienku. Nájsť Valda. Valdo vypadá asi nejak takto. To je taký krásavec. A má čapici a má pásikavé červené triko. A zmyslom tá kniha pozostáva z niekoľkých obrázkov. Je to veľa obrázkov, možno, že ju niektorí poznáte. A na ktorých zmyslom každého je nájsť tohto Valda. A na tých úvodných stránkach je jeho prítomnosť veľmi jasná a reálna. Môžeme si pozrieť, že stačí vám 10 sekúnd a možno ho nájdete. Je tam vľavo vedľa pokladne nad zelenými pantoflami alebo ponožkami. Že dá sa ho celkom nájsť. No ale potom idete ďalej v tej knihe a prichádza takýto obrázok a už neviem ešte, že kde je, ale začína to byť celkom zložité, nie? Ho nájsť na tomto mieste, že kde je. No a ukážem vám poslednú stranu tej knihy. A niekto povedal, že je tam okolo 20 000 vojakov. No, ako je to súboj nejakých 2 armád, ešte k tomu, alebo asi aj viacerých armád, neviem. Ale čo som tým chcel povedať? Táto ilustrácia nám ukazuje podľa mňa na to, o čom hovoríme. Ten biblický text nám hovorí, hľadajte Hospodina, hľadajte Boha celým svým srdcem. Hľadajme Boha. Boh je tady. Biblia nám hovorí, Boh je tady každý deň nášho života. Ale ja mám pocit, že každý deň nášho života, keď sa ráno zbudíme, sa mení náročnosť toho, ako sa nám ho darí alebo nedarí nájsť. Mám pocit, že niekedy je to ľahšie a niekedy je to ťažšie. Neviem, ako je to vo vašom živote. A sú také 2 kategórie tých dní, ktoré máme vo svojom živote. A tou prvou skupinou sú dni, kedy mám pocit, že sa Boha dá nájsť veľmi jednoducho. Možno ste už zažili všetci takéto dni. Dúfam, že ste ich zažili. Od rána máte pocit, že Boh k vám mluví. Že čokoľvek vstúpi do vášho života, dokážete v tom vidieť Božiu prítomnosť. A v Biblii máme príbehy o takýchto ľuďoch. A Noách je nádherný príklad. Alebo Noé, asi sa to skloňuje. Noé to mal strašne jednoduché v živote. Po každej bouřke stačilo, aby sa podíval na oblohu, uvidel tú dúhu, Bůh je se mnou. Jo? To je, neviem, koľko si to uvedomíte, keď vidíte na oblohe dúhu.
Alebo Abraham. Jo. Boh s ním uzavrel zmluvu a ako znamenie tej zmluvy bola obriezka. Ja by som si radšej vybral dúho ako obriezku, úprimne. Ale každopádne bolo to znamenie do dnešnej doby pre Židov, že keď sa robí obriezka na malých chlapcoch, tak je to znamenie Božej prítomnosti. A dodnes to Židia vnímajú. Eliáš proste bol v tej jaskyni, utíkal a zrazu počul ten vánok. Myslíte si, že Eliáš potreboval tam 10 teológov, aby mu vysvetovali, že no víš, to je Boží prítomnosť, to Bůh je tady. Eliáš to vedel. Proste vedel, že tam je Boh. A takéto dni, keď zažívame, tak tá priepasť medzi Bohom a človekom je strašne maličká, strašne krátka. Vtedy je strašne veľa dobrá v našom živote. Modlíme sa a všetko sa plní, máme pocit. Alebo robíme rozhodnutia, záväzky pre Pána, takýto hriech opustím, toto začnem delať. Vtedy sme ochotní zbúrať všechny hradby pro Pána. Vtedy vnímame, že Bůh hovorí k nám cez písmo, modlíme sa, čteme si Biblii a vyskakuje to na nás a meníme svoje životy. A všetko nás naplňa radosťou, ten hřích nás vôbec neláka vtedy. A ostatných máme trochu radšej ako iné dni. Keď deti rozbijú drahú vázu v obýváku, tak im s úsmevom vysvetlíme, že tak to se deje, no i ja som byl malý, ja som to udelal. Jo. No ale takové dni, keď zažívate, tak sa z nich potrebujeme niečo naučiť. Pretože sa veľmi ľahko môže stať, že ich začneme považovať za samozrejmosť. Že takto to má byť vždy. Že takto to je vždy. Lenže takto nie je. Užme sa pýtať, čo v tento deň prispelo k tomu, že som vnímal Božiu prítomnosť viac než iné dni. Je ťažké nevnímať Božiu prítomnosť, keď ste niekde v prírode napríklad. Včera bolo nádherné počasie, išli sme s rodinou na výlet a bolo to ľahké vnímať, že Pán Boh toto stvoril. Je ťažké nevnímať Božiu prítomnosť, keď ste zažili zázrak vo svojom živote. Keď od rána si čítate Bibliu. Keď ste sa rozhodli stráviť deň so svojimi deťmi a sledujete ten zázrak, ako ich Boh stvoril, ako rastú, ako vám ich požehnal do vášho života. To je proste, je to veľmi ľahké žiť takto život. Je ťažké nevnímať Boha, ak sme práve skončili modlitbu a zrazu prišiel nejaký telefonát a splnilo sa to. Jo? Alebo keď sa dejú zázraky. Keď hovoríme prítelom o Ježišovi a oni nám povedia, vieš čo, chcel by som viac vedieť o tom Ježišovi. No tak, keď sa to stane, tak asi má ten Ježiš pravdu. A múdry človek sa naučí si ceniť takéto dni ako dar. A vieme, čo nás tomu viedlo. A ak si zažil stretnutie s Bohom niekde na kopci, niekde v prírode, alebo keď si čítal Biblii, tak je pravdepodobné, že sa to bude diať znovu. A ak chceš zažívať takéto dni, tak opakuj veci, pri ktorých je ti prirodzené stretávať Boha. Keď zažívaš Boha pri chválach, spievaj chvály. Keď zažívaš Boha v prírode, chod do prírody. A ja si myslím, že Pán Boh chce, aby sme sa z takýchto dní naučili to, že sú darom. Že sú darom a že Boh je naozaj blízko a že my ho potrebujeme hľadať v momentoch, ktoré nám Boh dal ako blízke, v ktorých sme schopní ho hľadať. A vtedy je to ako ten Valdo na tej prvej strane, že proste sa podívame a je tam. Častejšie ale v našom živote máme tú druhú skupinu tých dní však. A to nie sú hriešne dni. Vôbec nie. To sú dni, kedy život sa zdá byť takou rutinou. Kedy nemáme nejaké veľké krízy, kedy nemáme nejaké duchovné problémy, ale ani nezažívame nejaké veľké duchovné výhry. Ani nezažívame nejaké extrémne pocity Božej blízkosti. Aj si čítame Biblii, aj sa modlíme, aj navštevujeme zbor, aj hovoríme druhým o Ježišovi, len nemáme pocit, že na nás Boh vyskakuje. Z každého rohu, ako je to na tých prvých stránkach tej knihy, alebo ako je to v tých dúhových dňoch, keď je na oblohe dúha a my sa podívame a vieme, že Boh je tu. Máme veľa vlastných povinností, máme hodne veľa práce. Dneska som do obedu ukázal u nás o Márii a o Marte. Pracujeme, chceme sa postarať, máme úlohu od Pána Ježiša, máme sa starať o rodinu, varíme, perieme, žehlíme, pracujeme od rána do večera, len máme pocit, že Boh nejako v tom nie je. Keď sa ráno zbudíme, tak to nie je o tom, že chvála Páne Bože, že som sa zobudil, ale je to o tom, že dneska mám takéto problémy a takéto starosti a toto musím vybaviť. Sú aj takéto dni však, asi ich máme. Keď príde problém, naša tendencia je spíš sa trápiť, než sa modliť.
A keď deti rozbijú vázu, tak nejsme až tak nad veci. Nehovoríme im s úsmevom, že... Hej, alebo keď pokreslia gauč, to je u nás doma teraz taká nová móda, nájsť fixku a kresliť na gauč. Je to ako s tým Valdom v tej knižke, na tej poslednej strane, že on tam je, ale proste nejako ho nevieme nájsť. A ja si myslím, že to je častokrát tým, že si na niektoré veci ako kresťania zvykneme. Že si vybudujeme nejakú rutinu. Že Boh tu stále je, my sme si na neho ale tak zvykli, že ho už ťažko dokážeme vidieť prejavovať sa. Stalo sa vám niekedy doma, už som to spomenul, že vám deti pokreslili gauč perom? Alebo ak máte psa, že vám pes rozkusal niečo v dome, nejaký nábytok? A aká je vaša prvá myšlienka? No tak okamžite to dáme prečalúniť, dáme tam, kúpime nové a tak ďalej. Koľký z vás po niekoľkých letech ešte stále máte tú istú rozkusanú vec alebo pokreslenú vec doma? No prečo? Lebo sme si na ňu zvykli. Lebo sme si na to zvykli, že to tam proste stále je, trčí z toho kúsok vnútornej výplne, ale je to naše. Ja si pamätám, keď sme sa vzali s mojou manželkou, tak sme si nechali vyvolať fotky zo svadby, kúpili sme tie rámečky a dali sme tie fotky do rámečkov a že ja to mám akože zavesiť pribiť tie hřebíky a zavesiť to všade po dome. Asi 10 let tomu je, čo sa to stalo a tie rámečky sú takto opreté o zeď, akože doma stále. Sme si na to zvykli. Tak je to aj vo všetkých iných veciach. Niekedy cítite lásku k vašemu manželovi alebo manželke, že by ste mu recitovali básne alebo spievali piesne, ale niekdy viete, že máte nejakého manžela a manželku a to je tak všetko. Je to ako s hodinkami. Keď ich začnete nosiť, tak ich cítite neustále a vadia vám a tak. A po letech si už na to vôbec nespomeniete. A to je aj náš duchovný život. Duchovný zvyk je dôvod, prečo tomu tak je. A duchovný zvyk je jedna z najväčších výzev kresťanského života. Zápasiť s návykovosťou akýchsi rutín. Často upadáme do toho, že si zvykneme na to, že to tak je. Áno, to není na prvý pohľad nič špatného. My naozaj nedeláme nejaký hřích alebo nedeláme niečo, čo ohrozuje našu večnosť. Dokonca si stále študujeme Biblii a modlíme sa. Sme v pohode. Lenže Ježiš neprišiel na túto zem, aby sme boli v pohode. Prišiel na to, aby sme mali hojnosť a plnosť života. Plnosť duchovného života a hojnosť jeho prítomnosti. V takéto dni vieme kričať na naše deti a strachovať sa o peníze a o práci a žárliť na úspešnejších a atraktívnejších, vtedy sme schopní odsudzovať a kritizovať a pomlouvať. A ja si kladiem otázku, prečo tu sú takéto dni? Prečo Pán Boh nemôže urobiť to, že každý deň bude ten dúhový je v dnešnej dobe veľmi zlé slovo, že každý deň je taký krásny deň plný Božích zázrakov. Prečo nám Pán Boh neustále nedáva sny? Nemohol by vám Pán Boh neustále dať sny, že sa vám v noci snívajú Božie proroctvá? Mohol. Hej, bolo by to úžasné. Neviem, či by sme to zniesli. Hej. Prečo Pán Boh neustále sa nezjavuje v tej dúhe? Prečo nás necháva na nás sa rozhodovať a prichádza s riešeniami? A ja si myslím, že možno, že pretože Pán Boh chce, aby sme sa ho naučili vidieť vo všednosti. A nielen v neustálých zázrakoch a zjaveniach a krásnych dňoch. Možno preto, že ak by Pán Boh neustále nám uspokojoval ten dopyt po špeciálnych zjaveniach, tak by sme sa podobali matke, ktorú jej deti poslúchajú jenom vtedy, keď na nich řve. Proste len vtedy sú deti schopné počúvať svoju mamu. Obyčajné dni sú súčasťou toho Božieho povinného kurzu, cez ktorý si musíme prejsť. Či si to uvedomujeme, alebo nie. Potrebujeme sa v tom trénovať a učiť sa Boha hľadať v tej všednosti. A úplne už na záver, ako sa teda trénovať v tomto celom, pretože toto potrebujeme. Pán Boh nechce, aby sme ho chodili hľadať v nedeľu o 16:30, iba v nedeľu o 16:30 do 17:30. Dneska trošku dlhšie možno ako 17:30. A Pán Boh chce, aby sme sa ho naučili nájsť vtedy, keď myješ nádoby, keď ležíš doma na gauči, keď si v práci, keď cestuješ v metre, keď si v aute a nadávaš na tú kolónu tých řidičov, ktorí sú tam pre tebou. Pán Boh chce, aby sme sa ho učili hľadať vo všednosti. A možno jedna
taká dobrá rada, taký tréning, ktorý som ja osobne dostal od mnohých kazateľov a teológov je, a na konci svojho dňa si skúste, možno dnes večer, skúste byť, keď budete v posteli, alebo trošku dřív, lebo tam už väčšinou spíme, si zhodnotiť ten váš deň a spomente si na to, že kde ste videli Boha v tom vašom dni. Čo ste robili, keď ste videli Boha? Kde bol Boh? To je strašne dôležitá otázka, že toto bol Boh. Je mnoho momentov, ktoré si dokážeme simulovať a sugerovať, ale ktoré momenty v tvojom živote si dnešný deň zažil, kde bol Boh? Prechádzaj si cez tie jednotlivé udalosti a zážitky a pýtaj sa samého seba a Boha, že či tam Boh bol. Bol prítomný pri tvojom prebúdzaní, keď si sa hral s deťmi, keď si išiel do práce. A čo si myslíš, že ti Boh chcel povedať v tieto momenty tvojho dňa? A potom sa modli, ďakuj Bohu za tieto momenty. A čím častejšie budeme prehodnocovať svoje dni, tým viac ho dokážeme potom spoznávať v tých momentoch, kedy reálne bude k nám hovoriť. Pretože aj tie všedné dni majú v sebe veľa Božieho schovaného. Len to potrebujeme objaviť a vidieť. Boh je pri nás neustále a hľadá nás a chce byť s nami nie len v tie krásne dni, ale v každý deň. To, že niektoré sú krásne a niektoré sú horšie, to je len to, ako my sme schopní ho hľadať. Takže nájdete si 5-10 minút večer na to, aby ste premýšľali nad tým, že kde Boh pôsobil dnes vo vašom živote. A potom sa modlite a dovolte Bohu, aby vstúpil do tých momentov. Naučme sa ho pozývať do tých momentov a praktizovať pozývanie Boha do všedných momentov nášho života. A potom sa ho budeme učiť aj vidieť keď priamo k nám bude prehovárať. A náš život bude potom vyzerať inak. Takže to je moje povzbudenie pre vás. Nezabudnime, hľadajte Boha, dokiaľ sa dá nájsť, pretože príde čas, kedy sa už nebude dať nájsť. Veľmi vážne pre mňa je, keď si čítate o Izraelitoch a čítate si posledné knihy Starého zákona a uvedomujete si, že medzi Novým zákonom a poslednou knihou Starého zákona je 450 rokov Božieho ticha. A potom tam čítate text, že vtedy bolo slovo Božie vzácne. Nie vzácne ako hodnotovo, a samozrejme, že aj hodnotovo, ale vzácne v tom, že Pán Boh nehovoril k ľuďom. A Pán Boh sa môže rozhodnúť k nám niekedy aj nehovoriť. Takže ďakujeme mu za to, že k nám hovorí, že sa dá nájsť a môžeme sa ohľadať v tie všedné dni. Môžeme sa teraz modliť a nahlas a ja potom zakončím modlitbou. Ďakujem ti, Pane Bože, za to, že nie si ďaleko. Neschovávaš sa v nejakých oblakoch a ani nepotrebujeme ísť na nejaké miesto, kde iba v nejakom konkrétnom čase alebo nejaký konkrétny svátek ťa môžeme stretnúť a modliť sa k tebe. Najmä sme ti vďační za to, že tvoje kosti neležia niekde v Jeruzaleme, kde by sa ľudia mohli chodiť a modliť k ním, ale že si živý Boh, ktorý si vstal z mŕtvych a neustále hovoríš človeku, chceš byť s nami. Je to tvoja túžba, na to si nás stvoril, aby sme mali s tebou spoločenstvo, aby si ty mal spoločenstvo s nami a stvoril si nás aj keď si vedel, že zhrešíme, keď si vedel, ako ťa zraníme a čo všetko urobíme proti tebe. Napriek tomu nám dávaš šancu, dávaš nám odpustenie a dávaš nám možnosť ťa stretnúť nie len v nedeľu v kostole, ani nie len na nejaké Vianoce a Veľkonoce, ale každý moment nášho života v tej všednosti, v tých bežných dňoch, ktoré nie sú nejak extrémne zázračné, kedy máme svoje povinnosti, starosti, prácu, radosti, kedy sa hráme s deťmi, pracujeme v práci, študujeme v škole. To sú momenty, kde chceš byť s nami. Nauč nás ťa pozývať do týchto momentov a nauč nás ťa v nich hľadať a vidieť ťa v nich, aby sme si mohli na záver každého nášho dňa uvedomovať, že Boh bol s nami, že Boh je tam a tak sme ťa mohli spoznávať a znovu si tak utvrdzovať svoju vieru, že si Boh, ktorý žiješ, ktorý si za nás zomrel, ktorý nás miluješ a ktorý nás poznáš. Amen.